že si sadol, ja to ma chytil, ty kokot, máš celú halu, ty kokot. JD ma počkal z prche, umyl mi chrbát a dokončil svoju úlohu. Jak mu vystrekol, hej, po príchode. Pekne si nehodil 2 týždne. To je strašné. Stala sa nám trošku menšia chyba s rezerváciou. Môžeme ísť jazdiť až 20:30, ale Henger nám vyšiel v ústrety a pustil nás zatiaľ na trampolíny. Takže si hodinu poskáčeme a potom dáme sľubovaný Game of Skate s JD. Tam budúci vlog bude taký, že si tam Game of Skate s ním a vyhrám. Aby som zdochol, už to teraz hovorím. Kamoško, z dola to vyzerá v pohode, ale no není mi všetko jedno. Čiže si vravil, že to je nič. Kámo, akože... Kámo, otrhni, či dej sa tam je zomreš. Zomreš! Čo ti jebe, ja sa po nás zabijem. Dobre. Vystri. No dobre, práve som sa rozjazdil. Ale doslova. Kámo, že by si dal kreditku. Poď si preplatku. A dal som. To som vyhral. Facku. Ja, že fajku. Ja som to robil celý čas iba za fajku. Je to skurvé ťažké, kámo, ja. To kríze je. Dej na zadní. Jaký perfekt. Konečne sme sa presunuli do vrchnej časti haly, ktorá sa už vyprázdnila a dáme si s JDym sľubovaný Game of Skate. Som zvedavý, ako to dopadne, lebo nohy mám v úplnom kanáli z tých trampov. S JDym si dám sľubovaný Game of Skate, ktorý prebieha tak, že si dáme kameň, papier, nožnice, aj keď ja vždy dávam kameň. A ten, kto vyhrá, zadáva trik a druhý ho musí zopakovať. Ideme na 5 písmen. Na posledné písmeno sú 2 pokusy. Čiže poďme na to. Jak som povedal. 3, 2, 1. Zatiaľ ten 2-1 pre mňa. Jeden sa vzdal, druhý nevrátil.
Jak vínko. Je to 12. Išiel som to, čo viem, že JD vie. Čo? Nepadli. Gaďo toto dopredu trénoval, asi hodinu robil to isté dokola. Pozri, jak to dopadlo. Také. Je to 4-3, musím byť trošku vypočítavý hajzel. Nechcel som to robiť, ale vyhrával. OK, aby som nebol úplný hajzel, tak si dáme posledný trik rozhodujúci, presne ten, čo zadával JD, kto z koho. Káčo to mohol takto opejkovať, že ideme ten istý a vyťahol úplnú špinavosť. Ešte, že to nedal. Teraz? Toto musíš ešte raz. A za toto. Jebeti! Máte už nového víťaza. Gaďo rok nejazdí, potom sa zjaví a vždy rozbije všetkých. Pekný game, keď toto dáš, tak si úplný kokot, lebo kam on to nedá. 2 pokusy.
Aj tak som ho nechal. Ja to postriham. Jak sa hovorí too late, bol to na tretí, nemusíš nič strihať, neráda sa. OK, na tretí pokus som dal trik, ktorý som nedal minimálne 10 rokov, takže som vyhral aj ja. Ešte keď bude trénovať 10 rokov, tak sa dostane na môj úroveň. To je všetko. Na budúce odveta. Na jar, Baraško, na jar, odveta. O 100 € môžeme hrať kľudne. Ja už som skončil, dajte mi follow juro.danko, to je všetko, čo som chcel povedať. Zo začiatku som išiel triky, ktoré viem, že vie, aby to nebolo nudné, ale potom vytiahol takú vec, že ma ukončil. Ukončíme dnešný pojazd. JD ma vyklepal v skate, aj keď som ho nechal vyhrať, lebo som nerobil veci, ktoré nevie. Ale dáme ho na budúce odvetu. Už nebudem šetriť. A vidíme sa.